pekne. Dobre, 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 dobre. Holubečka. Čau. Jedna dôležitá otázka, presne. Prekvapení sú, že to vykonáva žena Vysaninka teraz tak, akože ty si im pomáhal. Ani slovkom som im nepomohol. Dobrý sú, dobrý ale je to naozaj tak, teda by som povedal ešte plné meno, lebo to tak zvykneme. Pani alebo slečna Nina Ochabová. Sú prekvapení, pretože vás nie je veľa žien taxikárok a už vôbec nie takých, ktorí robia väčšinou, to je váš prípad, v noci. V noci. No. Bezpečné je to? Bezpečnejšie ako cez deň, podľa mňa. Naozaj? Ľudia sú takí menej nervózni, sú v pohodičke, neponáhľajú sa tak, jak cez deň sú v kolónach, takže je to také, že takže menej preto, agresie. Sú dni, kedy taxikár robí radšej? Vie, že bude lepší kšeft? Nie, to o šťastí. Naozaj? Že piatky, soboty? Tak, dobre, tie víkendy bývajú, že silnejšie, ale inak je to také, že je to o šťastí. Majú klienti nároky aj na auto ako také? S áno, čím sa chcú voziť? Alebo skôr s tými nárokmi sa potom mení tá spokojnosť tých klientov. Keď som zvýšila nárok na auto, tak zrazu tých klienti boli viacej spokojnejší alebo aj v iných smeroch než predtým. Fascinuje ma, viete čo, na taxikároch, že akúkoľvek adresu im poviete, ale že akúkoľvek, tak 90% z vás vyrazí bez zaváhania, prosto idete. Dajte mi fintu na to. Nie je možné, aby ste poznali všetky ulice. No, vy jazdíte v Bratislave. Ano, Bratislava nie je Kolkata zase, hej, to si to, povieme. Ale, je to veľké ale mesto, tých ulic je naozaj je tu veľmi, a hlavne veľa nových, takže vy máte nejaké také fintičky, záchytné body, alebo keď sa povie ulica, ktorá má kvetnatý názov, Muškátová, Rozmarinová, viete, že idete do Ružinova, funguje keď to takto? Keď je Bilinková, tak je v Rakuňa, hej, presne, tak. Máte fintičky teda? Hej, máme. A keď nastúpia ľudia, mladí chlapci v piatok nad ránom idú domov, kurizujú trošku? Ale áno, ale a ako sa voči tomu bráni taxikárka mladá v noci? Asertívnym správaním. Treba im dať tak normálne, že v rámci normy pocítiť, že tu je nejaká hranica. Že jasnačka. Hej. Ale hovoríva sa o taxikároch, že vedia veľmi veľa vecí. Áno, ja som taká butlá vrba, takže a s čím sa vám tak zdôverujú? So všetkým. Naozaj? A vedia, že vy nie ste psychologická poradňa, že máte pocit, že potrebujú sa porozprávať? Vedia, ale podľa mňa to, že ma vidia možno na 10-15 minút, tak práve kvôli tomu. Vládko, to je ako barman. S tými najhlbšími vecami, hej? To je ako barman. Hej. No. No všetko mu povieš, a ja neviem plávať. A po 8. poháriku určite aj toto. Stalo sa vám niekedy, že ste nevedeli trafiť na adresu? Jasné, veľakrát, dokonca takú, čo som mala 20 rokov vedľa domu. Hej? A nevedia som, že tam je. Jak príhodu, že Bolek Polívka si objednal taxikára z jedného hotela, myslím, že pri moste SMP sú, neviem, ako sa volajú, sú vedľa seba. V jednom sedeli v bare a do druhého chceli za mnou hovoriť, nepýtaj si taxík, veď to je na 10 krokov, vieš, bude naozaj zle, tí taxikári to nemajú radi. Tak napokon, že on pešil nejde, tak taxikár dal spiatočku, pricúval k tomu druhému hotelu a hovorí, ste tu, pane? On hovorí, ste mi dlužen 17,50, poňač sme covali. Dobre. Máte aj vy takéto príhodky nejaké? Áno, mám jednu takú. Mala som zákazničku, ktorá mi sadla do auta a teda hovorila mi story z jednej konkurenčnej taxislužby, že teda ponáhala sa raz ráno do roboty, hej, mala notebook v onom, sadla si dozadu taxikárovi, hej, ale mu hovorí, že choďte smer Trnavské mýto a začala riešiť maily a po 10 minútach sa zdvihla, hej, a pozera sa oni na diaľnici, smer Trnava. Hej, takže to, nie je taxikár, ale taxikár. Príhodu nedávno s kuriérom, to sme si hovorili. No, pamätáte, som vám hovoril, že jasné. Kolárovo námestie, poprosím. A išiel do Kolárova. Že som v Kolárove, tu námestie 10 nie je. Takže tak čo najmenej takýchto omylov. Nina Ochabová je náš druhý tajný, respektíve už nie tajný, ale veľmi milý host. Tajnený. Je taxikár. Ďakujem.